Dankeschön. Auf Wiedersehen. Guten Tag. Pozor na reči. Je to nemecká opatrovateľka Klausovho syna. Viem. Pýtala sa, ako ďaleko je Kozia ulica. O tretej sa mal nehlásiť. Dobre vedieť. Ďakujem. Dobrý deň, Fräulein. Smiem? Áno, prosím. To je od vás galantné. Dankeschön. To sú všetci muži v Bratislave takí? A ja dúfam, že vy to len potvrdíte. Smiem si k vám prisadnúť? Ja naturálne, nech sa páči. Mimochodom, máte krásny prízvuk. Smiem hadať? Berlín. Áno. Máte berlínsky šarm. To je hneď vidno, že nie ste odtiaľto. Smiem vás na niečo pozvať, ne? Ponúknem niečo, pánstvo? Poprosíme fľašu šampanského. To je smelá voľba, pane. Tak, takú krásnu návštevu zo zahraničia, ako je tu na dáma, treba patrične privítať, ne? K vašim službám. Ja nemôžem piť alkohol. Popoludní nastupujem do novej práce. Sú to len bublinky, z toho sa neopijete, nebojte sa. Dúfam, že budem mať na svoje meškanie dobrý dôvod. Herr Klaus, madam. Slečna práve prišla. To je od nej pekné. Viac sa nám čakať nechce. Uvedi, Mira. Táto nedochvíľnosť nie je znakom kvalitnej nemeckej výchovy. Grüß Gott! Agnese Hochmann. Klaus. Heil Hitler. Agnese Hochmann. Som vaša nová opatrovateľka. Veľmi sa ospravedlňujem za meškanie. Smiem vedieť, čo ho spôsobilo? No, čo asi? Slovenské vlaky na Türlich. V Nemecku vlaky vôbec nemeškajú, chodia presne, tak som nerátala s tým, že by mohli na Slovensku meškať. Ešte raz sa ospravedlňujem za zdržanie. To sme už počuli. A kde je náš krásny malý Johanko? Johanko! Tu je teta Agnes! Odteraz budeme spolu každý deň. Vy ste pili? Ja? Z vás ťaha. Nein, kdeže? Odpor. Ja vôbec nepijem. Ja vlastne vôbec nepijem. Mira. Okamžite vypadnite z môjho domu. K môjmu synovi sa nebudete približovať opýtá. Ale